Tá baba je v poriadku. No, tak teda. Teraz vám v rámci výučby ukážem, ako sa pacientom oznamuje diagnóza. Ale to nie je žiadna diagnóza. Dobre, ale aj tak ju treba oznámiť. Cieľom je ubezpečiť pacientku, že bude všetko v poriadku. Takže sledujte, učte sa. Zapíšte si všetko za uši. Dobre, dobre, dobre. Tak dobrý deň. Pán doktor, čo je s mojou svokrou? Prežije to? Slečná, vypadli ste z druhého poschodia. A vás zaujíma svokra? No, áno. Vy ani neviete, aké ste mali šťastie, ani len na doktoro. Pri vás stoja všetci svätí. O čom to hovoríte? No vážená pani, vám nič nie je. Obezita vašej svokry stlmila váš pád ako trampolína. No, a ešte ste sa aj zbavili svokry. Dve muchy jednou ranou. Takže ona je mŕtva. To čo trepete? Ale som si myslel, že keď sa v každom vtipe hovorí o svokrách, že... Nie, je mŕtvá, nie je mŕtvá. Takže je v poriadku. A tak v poriadku. V poriadku nie je ani omylom. No, zlomenina stavca, tak to treba urobiť nefrektómiu. Tá poškodená oblička to tiež nie je. Boh vie čo, to budeme musieť vybrať. Tak ak bude mať z pekla šťastie ako vy, tak možno bude chodiť. No, možno. Čo som to spravil? Čo ak tú operáciu neprežije? Mňa muž znenávidí. To bola nehoda. Ak to aj prežije, tak ma bude preklínať do konca života. To ja som mala mať zlomený stavec a prasnutú obličku, nie ona. Aj toto si mám zapisovať za uši. Všetko.